Tak ti tu zapáčilo, Milan? Ja si myslím, že to potrebuje taký ten intelektuálny rozmer. Však počkaj, keď prídeme do 7 s Marianom raz. Vždy poradím. Dominika, tak nám poradte, čo robíte. Je herec, ktorý účinkoval v mnohých predstaveniach a určite hral s našou Zdenkou. Určite áno. Jeho hlas je typický, keby teraz prehovoril, treba povedal slovo. Okamžite povieš meno. Je. Tak nech povie niečo. Inkognito. V pondelok o 21.50 na Jojke.